nadácia Liptov už 20 rokov rieši malé verejnoprospešné aktivity s veľkým prínosom pre komunitu, v ktorej žijeme. Reflektuje na tie najpálčivejšie potreby, ktoré región Liptov potrebuje. To je aj prípad zástupcov občianskeho združenia Nezábudka, ktorí zaklopali na dvere nadácie. Príbeh KNL-ky s handicapovanými deťmi a ich rodinami sa začal pre mňa pred rokom, kedy som na trhu v Hrádku, keď som kupovala kvety, stretla mamičky s deťmi. Bola tam moja kamarátka Marta s Martinom, ona u nás robí, poznáme sa už dlhé roky a ona sa mi zverila, prečo tam stoja, také bezradné. Mamičky dospelých detí s viacnásobným postihnutím už dlhé roky trápi otázka krátkodobej opatery ich ratolestí. Existujúce možnosti, ktoré v regióne máme, bohužiaľ nepokryjú dostatočne potreby detí a ich rodín. Po dovršení 18. roku, kedy už nemôžu navštevovať špeciálne školy, sa situácia v takýchto rodinách častokrát veľmi skomplikuje. Zrušili im stacionár a tie mamičky a tie rodiny nevedia, ako ďalej s tými deťmi 18 rokov a vyššie, ktorí už skončili školskú dochádzku a vlastne nemajú žiadne zariadenie, kde by mohli ďalej pôsobiť a sú v neustálom kontakte len s rodinami a s rodičmi, tak hľadajú priestor, kde tieto deti dať a umiestniť, aby deti boli šťastné, aby našli svoju sebarealizáciu v spoločnosti. Kam má matka umiestniť svoje dieťa, ktoré potrebuje so svojimi diagnózami individuálny prístup? Čo keď takáto matka pracuje a potrebuje pre svoje dieťa miesto, kde aktívne a kreatívne trávi čas, kým ona je v práci? Takýchto otázok a prípadov je veľa. A už vyše rok a pol nemáme žiadne zariadenie, kde by mohlo chodiť so svojimi kamarátmi. Nakoľko s manželom sme pracujúci, tak vďaka tomu, že zamestnávateľia sú veľmi ústretoví, tak chodí sem tam s nami do práce, vydrží tak maximálne 2 hodiny, niečo pomáha, niečo nám kreslí, ale aspoň niekde sa zamestná, lebo byť doma je pre neho veľmi náročné, aj pre nás. Deti s viacnásobným postihnutím sú rôzne. Ich zdravotný stav je rozdielny. Niekto potrebuje priestor na kreativitu a sebarealizáciu, iný viac aktívneho pohybu a niektorý odborný špecializovaný prístup. Sú to dospelé deti s diagnózou mnohých tvárí. No každé jedno z nich potrebuje niekam patriť, niekde sa začleniť, byť súčasťou väčšej komunity. Mať priestor pre svoju sebarealizáciu, byť súčasťou spoločenstva mimo rodinného prostredia. Práca s touto populáciou detí a je to... Chcela by som hlavne zdôrazniť, že ja ich vnímam ako seberovných partnerov. V žiadnom prípade žiadna diagnóza pre mňa neznamená diagnózu, aj keď to do určitej miery ovplyvňuje spôsob komunikácie, spôsob motoriky, spôsob učenia sa, rýchlosť učenia sa a tak ďalej. Ale vždy ho beriem ako seberovného a podľa toho pracujem s daným jedincom. Ja by som chcela hlavne vyzdvihnúť to, že je nutná spolupráca rodiny. To je alfa omega celého, povedala by som, postupu toho dieťaťa, pretože oni robia ten sociálny servis. A potom by mal nastúpiť nejaký odborník, ktorý sa mu bude venovať v danom športe. Ale musí to byť taký odborník, ktorý robí aj s bežnou populáciou, s vrcholovým športom a je to úplne jedno. Proste musí to byť odborník v danom športovom odvetví. A vtedy dostáva to dieťa to, alebo ten športovec to, čo mu naozaj patrí. Ešte stále aj v 21. storočí má verejnosť predsudky voči takýmto deťom. A pritom oni sú jedinci, výnimočné osobnosti a majú nárok na normálny, aktívny život. Obetavosť ich rodičov a presvedčenie, že dokážu žiť plnohodnotne ako zdravé deti, ich posúva dopredu. Nie všetci však majú takéto možnosti. Nadácia týmto videom chce širokej verejnosti podsunúť pozitívne príklady skrz životné príbehy detí s viacnásobným postihnutím, ktorými budeme búrať bariéry a mýty o živote s handicapom. Zároveň chceme poukázať na ich akútnu potrebu otvorenia zariadenia pre takéto deti. Príkladom sú príbehy Ivanky, Denisa či Michala.
Až nebudeš a ona ešte bude plniť tu ďalej svoj uložený údel, neodoprite jej soľ zeme, ľudskú lásku.